novom videu. Vidíte si, že som nalíčená, ale nebojte sa, dnes si otestujeme, ak sa v tomto balíčku nachádzajú dva nové produkty, nové pre mňa, na ktoré už tak dlho čakám a neskutočne sa teším. Dnes si spolu odbalíme PR balíčky a moje nákupy v pomere asi 50/50 a poukazujeme si nejaké novinky, niečo vám predstavím. Spravíme si zase taký babinec. Tak vitajte pri novom videu a cíťte sa tu relaxačne, pohodlne, uvoľnene. Dnes začnem vlasmi, netradične, aj keď o vlasoch chcem robiť zvlášť video. Každopádne v tom videu vám zhodnotím produkty, ktoré som si nakúpila na vlasy, pretože vždy po dovolenke, každý rok alebo každého pol roka, ako chodívame, riešim svoje vlasy, pretože more, slnko zvyknú mi presušiť konce. Mne slnko veľmi aj farbu vlasov vyťahuje. Vidíte aktuálne, že ju mám o dosť dlhšiu, ako som ju mala, a chystám sa aj farbiť si vlasy, ale sama. O tom vám poviem v niektorom z budúcich videí. Každopádne, ja som veľa času, keď som mala čas, tak som scrollovala na sociálnych sieťach, prevažne na TikToku sa zameriaval na produkty, ktoré sú celosvetovo doporučované na také zničené konce vlasy, na rast vlasov, pretože povedzme si aj vplyvom poklesu hormónov mám pocit, že mám tých vlasov menej, hoci čo sa týka vitamínov znútra, kolagénu, všetko beriem, nič som nezmenila. Ale predsa len ani nie, že menej, ale tá kvalita vlasov ako keby sa trošičku stenšovala. Každopádne vybrala som si na základe množstva recenzií tieto konkrétne produkty, ktoré som objednávala všetky z Notina. V prvom rade na základe recenzií som si objednala profesionálnu vlasovú radu od značky Wella a to je táto rada Ultimate Repair. Musím povedať, najviac bola ospevovaná táto 5-minútová maska, tuším, s AHA a omega-3 mastnými kyselinami, ktorá by naozaj mala obnovovať štruktúru vlasu a uhládzať tie vlasy, lebo mne tým, že sa mi presúšali na slnku a v mori, tak tie končeky mám také roztrapkané, alebo teda nevedia sa mi tak krásne akože ulahnúť a nechcem si na ne dávať tony oleja na tie konce, lebo potom zase tým, že ja mám tie vlasy jemné, tak ich mám potom také spliznuté. Každopádne dnes mám umyté vlasy touto radou s tým, že som použila teda dnes šampón a masku. Čo môžem o tom šampóne povedať, že mi absolútne vyhovuje, úplne drobulinké množstvo toho šampónu sa mi krásne emulguje s vodou, krásne sa mi naplní, veľmi príjemne, sviežo, tak ako citrónová tráva vonia táto rada a takisto aj tá maska je proste úžasná, naozaj krásne vyhládza vlasy a zaceluje. Masku som použila raz, používam buď šampón s maskou, alebo šampón s kondicionérom. Tá maska by sa nemala používať pri každom umytí, pretože je veľmi silná. Každopádne túto radu som si teraz objednala a používam len tú. Zatiaľ sa mi veľmi páči. Čo je ale zvláštne a niečo medzi nebom a zemou je, že potom, čo som asi dvakrát použila proste túto radu, mi dnes prišiel PR balíček s produktami z Cosibelly, ktorý je presne určený na to isté, a to na obnovu proste vlasového vlákna, a je to novinka molekulárna rada Bond Repair od Hairtry. Toto je privátna značka Cosibelly, ktorú odo mňa, ak sledujete moje videá, určite poznáte. Prišiel mi teda takýto veľký šampón, ja inak tieto produkty milujem. Sú to z takej, povedala by som, nie úplne lacnej, ale z takej dostupnejšej cenovej kategórie ako tieto od Welly. Toto je 250, toto je 500 a toto je lacnejšie ako toto. Každopádne ja vám to určite prelinkujem v popise pod videom. Nemám to teda otestované, pretože som to teraz rozbalila. Toto krásne pudrovo vonia, tak viac žensky to vonia. Je tu teda v tejto rade
pH 5.0 práve na Damage Hair šampón. Potom samozrejme maska na extrémne zničené vlasy. Tá bude takisto akože silná, na molekulárnej úrovni by mala obnovovať štruktúru vlasov. Môže toto byť krásne vonia. Každopádne ja to porovnám, tieto produkty, a keď tak, toto je cenovo dostupnejšia varianta tých, ktoré som si ja objednala z Nutina. A ešte k tomu majú aj hydratačný jojobový sprej práve na končeky, na teda obnovu končekov vlasov. Tak povedzte mi vy. Takýto je proste osud alebo vesmír, alebo proste keď sa na niečo zameriam, a nestalo sa mi to prvýkrát. Viete, ak sledujete moje videá, že keď som sa na niečo zamerala, tak proste začalo mi to do toho života chodiť. Každopádne, tu idem odbaliť ďalší balíček, ktorý mi prišiel že pred 3 minútkami. Pretože okrem týchto veľa produktov, tu máme nejaké dárečky. Na Nutine totižto neviem, či ešte prebiehajú, ale prebiehali Black Friday zľavy. Tak som si povedala, dobre, ja teda do seba investujem a objednám si tieto produkty, konkrétne od Kerastase. Dostala som od Kerastase aj darčeky a konkrétne som si objednala teda toto je novinka z rady Premier, Serum Filler Fundamental s peptidmi a glycínmi. Toto je také mliečko, ktoré sa nanáša buď do mokrých vlasov pred tepelnou úpravou a na jednej strane krásne vyhladí tie končeky a na druhej strane chráni ich aj pred teplom, čiže nerozštiepavajú sa, pretože aj fénovanie je tepelná úprava a treba chrániť tie vlasy. Krásne to vonia, používam to aktuálne teraz pri každom umytí a mám tie vlasy naozaj akože krásne, okrem toho to dodáva vlasom nádherný lesk. To môžem potvrdiť. Toto je za mňa zatiaľ super. Okrem toho som si, len toto nie sú naozaj cenovo dostupné, ale ja som si povedala, že do toho investujem, do tých vlasov a skúsim, čo mi to spraví s týmito produktami, ktoré boli teda najviac pozitívne recenzované na sociálnych sieťach. Potom som si od Kerastase objednala sérum Funtifial Anti-Hair. Toto som si objednala? Áno, toto. Toto je sérum na rast vlasov. Ja som si to objednávala rovno v takýchto veľkých baleniach. Toto sérum sa dáva priamo na pokožku hlavy a malo by stimulovať rast nových vlasov a zabraňovať vypadávaniu vašich aktuálnych vlasov. Toto je K-Genesis sérum, teda z rady, ktorá je určená na padanie vlasov alebo na zastavenie, s tým, že teda mali by potom rásť ešte aj silnejšie vlasy. Takže toto od dnes takisto zaraďujem. Tieto Kerastase produkty, okrem toho, že sú vysoko účinné, sú krásne voňajú. Takže toto sérum budem aplikovať proste na pokožku a masírovať. A ešte som si zobrala aj nočné sérum na končeky. Toto Nutritive 8-hodinové Magic Night Serum. Toto sérum sa nanáša práve že do končekov vlasov, na tie konce a na noc sa necháva pôsobiť. Pozor, pokiaľ si ráno zvyknete večer umyť, vysušiť a ráno treba skulmovať vlasy, treba dať predtým ochranu pred teplom. Toto nie je ochrana pred teplom, toto je naozaj že výživa a na zacelenie končekov. Takže ja som sa takto vybavila až produktami na vlasy. Ja som strašne zvedavá, ako mi to všetko bude fungovať, ale chcem sa teraz na to sústrediť a veľmi sa na to teším. Už teraz vidím zmenu v kvalite tých vlasov. Mám ich nádherne hebučké, ale uvidíme, či sa mi naštartuje ten rast.
Čo sa týka Cosibely, prišli mi ďalšie dve novinky. Na e-shope Cosibela je nová rada od Medicube, konkrétne táto z azelik kyselinou a niacinamidom. Ja som si vybrala teda toner a sérum. Niacinamid, pantenol a kyselina azelaj. Táto rada je teda určená skôr na problematickejšiu pleť, na pigmentácie, funkciu mazových žliaz, niečo podobné ako toto niacinamidové sérum na rozšírené pory, ktoré inak používam a je teraz v lete akože perfektné. Ale teda vy viete, že tak ako Dr. Althea, tak aj Medicube je jedna z mojich obľúbených korejských značiek, takže idem testovať aj tieto dva nové produkty. A idem si odbaliť teraz balíček, ktorý je pre mňa ako Vianoce zlatý kliniec programu. Je na ňom napísané aj krehké a mám ho z Infokrásy, kde nám do konca mesiaca, len do 36., takže máte už len asi 2 dní, platí zľava až 25% s mojím kódom ALICA leto 25 s tým, že nakoľko na Infokráse, alebo teda Infokrása oslavuje 14. narodeniny, objednávke, ku každej objednávke na 2000 korún, čo je nejakých 83 €, dostanete darček a nie len hociaký a zároveň ste zaradení do losovania o nákup zadarmo, čiže vám vrátia peniažky za objednávku, ktorú ste urobili, pokiaľ vás vyžrebujú, a to je podľa mňa super. Každopádne, ja vám idem ukázať, čo som si vybrala. Čo som si objednala? Ja. Neviem sa tam normálne dostať, ako sa teším do toho balíčka. Som tam. Viete čo? Robte si radosť. Ja sama to vidím na sebe, keď mi takto príde balíček, na ktorý sa teším, tak aké to je perfektné. A aké to je, pritom je to len kozmetika, ale keď viem, že som po nej dlho túžila, že sa na ňu teším, tak robte si radosť, sme len ženy. Čo? No. Takže mám tu dve nové lícenky. Vy viete, ak ma sledujete, ako veľmi milujem túto lícenku od Le Rouge Francais v odtieni Catherine. Odtieň Catherine je 330. Toto je jedna z mojich najobľúbenejších líceniek, pretože vyzerá proste nádherne, ale odtieň Catherine je niečo medzi bronzerom a lícenkou a je to pre mňa taký tehlovo-jesenný odtieň. Proste mne tento odtieň evokuje jeseň. A keďže to zloženie, tá štruktúra tej lícenky je taká, že mi absolútne vyhovuje, chcela som si dopriať aj dva nové odtiene, ktoré by boli práve že také jarné, letné. Takže som si objednala odtieň 310 a odtieň 320. Ja sa tak teším a ideme si ich spolu otestovať, ale chcem si to tu vybaliť. Okrem toho som si teda vybrala parfém. A nie jeden, ale dokonca 3. Prvý je Vetiver od značky Paris, ktorá pôsobí pod parfumovým domom Humigant. To je takáto vôňa. To je taká strašne jedinečná vôňa. Apropo, asi jedinkykrát v roku vám platí táto 25% zľava aj na parfémy. Takže ak ste mali, doteraz navyšli ste obľúbený parfém a objednali ste si vzorky z Infokrásy, teraz je ten správny čas využiť tú zľavu. Potom samozrejme od mojej milovanej značky Humigant Paris tu mám Rose du Dessert. Takúto vôňu. To je proste s rúžami. A keďže ja milujem rúže, túto vôňu som si vybrala ako moju letnú vôňu od Humigantu, pretože vy viete, že
Ambre Rubis je moja signature vôňa práve od Hubigantu, ale tentokrát táto. Je ťažko opisovať tieto vône. Sú naozaj jedinečné a Hubigant je jeden z najstarších parfémových domov na svete. S tým, že tieto parfémy používajú aj členovia kráľovských rodín. Sú to jedinečné parfémy, z ktorých ingrediencie si vyrába parfémový dom sám, z miliónov a miliónov, treba z lupeňov ruží, maceruje si, jednoducho sú to unikátne vône a naozaj také kráľovské. Takže mám tu teraz túto a posledná je taká letná vôňa z kolekcie Fiore di Mari od Peris. Toto je za mňa vôňa mora. Mne takto vonia more ako toto Fiore di Mari. Je to svieže, ale je tam aj niečo sladučké v tom ako vanilka. Túto si dnes dám, jednoznačne. Tieto vône sú unisexové, čo sa týka Peris. Viete ich objednať tak pánovi ako dáme a je už asi na tom vašom pyžme a na tom vašom, ako vám tie vône sadnú. Toto je neskutočne nádherná, letná, svieža, dovolenková, unikátna vôňa za mňa. Takže toľko a ideme si otestovať tie lícenky. Ja si dám na jednu stranu jednu a na druhú. Ja si vždy rada, predtým než si dám lícenku, lebo vidíte, že som nalíčená. Tu mám ešte. Trošičku prejdem púdrom tiež od Le Rouge Francais. Apropo, píšete mi, že ten púder je lepší než Huda. Áno, je lepší než Huda Beauty púder. Toto je úžasný liftingový púder, ktorý neskutočne vyhládza pleť. Takže ja si len takto prejdem túto oblasť. Vtedy si zaručíte, že vám nebude flakatieť tá lícenka. A na túto stranu si dám 310 Theodora. Toto sú, pozor, neskutočne pigmentované lícenky. Takto vyzerá Theodora. Krásna ružovúčka. Zoberiem si čistý štítec. Takže opatrne, pretože to má naozaj vysokú pigmentáciu. Oni, tieto lícenky, majú nádherný odlesk. Presne takúto som chcela. Presne takúto letnú vôňu, cítim stále tú Fiore di Mari, nádherná vôňa, lícenku, ktorú si prepojím takto s bronzerom som chcela. Wow, ja sa tak strašne teším. Toto je prenádherný, za mňa letný odtieň, taký jarno-letný odtieň. Oni majú taký nádherný odlesk tie lícenky, veľmi prirodzený. Milujem zloženie alebo vzhľad týchto líceniek na sebe. Toto je teda 310. Ja vám ich nalinkujem samozrejme v popise. Na druhú stranu si otestujeme 320. To je odtieň Melisande. Zase čistý štítec. Takisto aj táto lícenka je nádherne pigmentovaná, takže veľmi opatrne. Takto vyzerá teda 320. To už je taká korálkovo rúžová. No a teraz si vyberte, že ktorá je krajšia. No, schválne mi napíšte do komentárov, ktorá z týchto dvoch líceniek sa vám páči viac. Budem sa páčiť. Padol mi vrchnáčik. A to buď táto 320 alebo táto 310. Mne sa aj táto 320 veľmi páči, ale dobre.
Toto je ultimátne moja jarná lícenka, táto 310, nádherne ružová, pre možno, že aj studenšie typy, pre blondínky. Toto je už pre také tmavšie kočky, táto lososová, mne lososová veľmi pristane. Aspoň ja sa v nej cítim dobre. Tak táto 320 bude úplne taká tá letná lícenka. Prišli sme na koniec tohto videa. Ja sa veľmi teším, že ste tu boli so mnou, že ste si odbalili aj PR balíčky, aj moje nákupy. Vidíte, že ja sama častokrát prepadnem takému tomu boomu, hlavne keď sa na niečo zameriam, ale prečo si proste nedopriať? Prečo si nedopriať pre seba? Zo sveta beauty sme proste ženy. Našim poslaním nás žien je aj byť pekné. Ešte tu mám ale ako darček, som dostala z Notína, a to za body, takýto Lancome rúžik v odtieni, neviem akom, idem ho vyskúšať. Ja inak teraz nosím na perách len ten Rare Aloe balzamček, ešte tie balzamy si musím doobjednať, ježiš, to som zabudla. V takomto odtieni. Toto je ale podľa mňa taký skôr, že jesenný odtieň Lancome rúžu, takže ten si teraz nejdem dávať, ten som dostala ako darček. Ja ešte mám zbytky toho balzamčeku na perách. Tie lícenky milujem, absolútne. Strašne som sa na ne tešila a teším sa, že ich konečne mám. To sú tak nádherné lícenky, ako strašne veľa to spraví. Jednoducho, keď si dáte lícenku, neviem sa ale rozhodnúť. Ja budem aj teraz v lete používať aj túto rúžovú, pretože ja som veľmi chcela práve v tejto formulácii od La Roche-Posay mať rúžovú lícenku. Konečne ju mám. No dobre, ja by som tu o tom spievala hodiny, lebo veľmi sa teším a pripomenula som si túto prenádhernú vôňu. Toto je... No asi aktuálne mi ešte viac teraz vonia, možno preto, že je taká krásne svieža, ale zároveň v nej je tá sladkosť. Toto by som jej nedala ako unisexovú, toto je za mňa dámska. Ešte o trošku viac ako predsa len táto rúžová s rúžami, pretože tie rúže predsa majú takú tú svoju intenzitu. Takže ak by som mala z týchto troch vôní doporučiť jednu tak na blind, že bez toho, naslepo, aby ste si ju objednali a investovali, tak túto. Mne táto nádherne vonia. Aktuálne aj na mne. Ale každý sme iný, každý máme iné to pH a ak vám voňala Hubigant, čo viem, že každému Ambre Rubis nevonia, tak mne teda, ja som do nej zamilovaná. Tu ju mám aj odstreknutú v takom, ježiš, to je moja láska. Tak určite využite aj aktuálne, možno jediný krát v tomto roku 25% zľavu na parfémy a ja sa už budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Majte sa pekne.